Dnes sme navštívili doktorku prírodných vied Máriu Hajdukovú, PhD, ktorá pôsobí na Astronomickom ústave Slovenskej akadémie vied, aby sme sa dozvedeli o jej výskume a každodennej práci. Máme pre ňu pripravených veľa otázok, no náš čas je obmedzený, takže sme sa sústredili iba na tie najdôležitejšie. Pracujem na oddelení medziplanetárnej hmoty Astronomického ústavu Slovenskej akadémie vied a na tomto oddelení skúmame malé telesá slnečnej sústavy, čo sú komety, asteroidy, meteoroidy a medziplanetárny prach. Ja sa najviac zaujímam sa o meteoroidy a hlavne tie, ktoré prichádzajú do slnečnej sústavy zo vzdialených exoplanetárnych sústav. Rôzne meteorické roje, ktoré proste riešime, že či sú to dva, alebo je to ten istý roj, uvidíme, ako sa to zobrazuje, uvidíme, koľko meteorov rojových vyselektujeme z rôznych databáz a potom to budeme porovnávať. Ráno prídem do práce, sadnem si sem a doktorantka mi donesie kávu. Tak začíname každé ráno. No a potom pracujeme pri počítači, ja spracovávam dáta, čiže ja nechodím vám pozorovať, čiže ja sedím naozaj celý deň v kancelárii pri počítači a prípadne diskutujem s kolegyňou alebo s kolegami z Tatier. To je zaujímavá otázka veľmi a veľmi ťažká odpoveď na ňu, ale možno najstručnejšie by sa dalo povedať, že je zaujímavý preto, aby sme vedeli, odkiaľ pochádzame, jak vznikla slnečná sústava a ako vznikol život na Zemi. Myslím si, že na vesmíre je najfascinujúcejšie to, že všetky pohyby vesmírnych telies, prirodzených či nie, sa dajú popísať matematickými vzorcami, že vieme, pozorujeme nejaké teleso, ako sa pohybuje a my to vieme na kúsok papiera napísať. Aby do toho išli, pretože veda sa na Slovensku dá robiť a teraz sa už robí samozrejme v spolupráci so širokou celosvetovou komunitou. Pani Hajduková je aj delegátkou Slovenskej republiky v Európskej vesmírnej agentúre vo výbore pre bezpečnosť a ochranu planéty. Prostredníctvom tohto výboru sa Slovensko veľmi úspešne podieľa na monitorovaní vesmírneho odpadu, vesmírneho počasia a objektov v blízkosti Zeme. Ďakujeme Márii Hajdukovej za jej čas a ochotu približiť nám krásu vesmíru. Veda je o zvedavosti a každá otázka nás môže posunúť bližšie k hviezdam.